Čaute ľudia, tu je Met a som tu spoločne. S Chrisom. Takže dneska by sme si chceli povedať o tom, že ako ja a Chris sme strašne vďační jednému človekovi, ktorý sa volá Hugo Saros. pretože nám dal, ako úplne prvý človek, nám dal like a dokonca aj odber a ešte ho dokonca aj zdieľal. No. Čo sme ako veľmi vďační, pretože sme to vôbec nečakali. A počkaj, nedal náhodou aj koment? Hej, dal. A takisto teda chceme povedať, ako sme ho zvodili. Budeme teraz čo najviac makať na týchto kadejakých grafikách, no aby to bolo čo najskôr hotové. Takisto chcem pripomenúť, že ako práve teraz sa mi sťahuje Goat Simulator a cez alebo po veľkonočných prázdninách by mali výjsť prvé takéto herné videá. Napríklad ako možno aj Call of Duty, Crysis a podobné veci. Tak, toto je asi tak podľa mňa všetko, čo sme chceli povedať v tomto krátkom videu. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte palec dole. Tak, to bude asi všetko. Učí sa s vami Met A Chris.